Čo ste robili, keď ste mali 17? Aký bol váš tretí rok na strednej škole? Aké ste mali ciele? Spomínate? Mojím cieľom napríklad bolo, aby sa na mňa Edo zo 4. E usmial. Ja vám dnes porozprávam, ako prežívajú tretí rok študenti, ktorých mentorujem a vediem na našom gymnáziu na Poštovej. Musím však začať od začiatku. Ja som vyštudovala dejepis za občiansku výchovu a musím teda povedať, že jediná skúška, ktorú som v živote naozaj opakovala, bola skúška v 5. ročníku a volala sa Svetová a slovenská ekonomika. Keď som ju konečne na druhý pokus spravila, zaprisahala som sa, že nikdy, naozaj nikdy, fakt nikdy už nebudem robiť nič s ekonomiou a s ekonomikou. O 3 mesiace na to som robila pohovor na naše gymnázium na Poštovej a vtedajší pán riaditeľ mi povedal, že má pre mňa ten úväzok diepisárky, to je skvelé, ale že zároveň má tu taký projektík, o ktorom chce, aby som ho viedla, že je to projekt ekonomický, volá sa to Aplikovaná ekonomia pod záštitou Junior Achievement Slovensko a že budem viesť študentské firmy. Ako sa hovorí u nás na východe, zarikaného chliba sa najviac najíš. Každopádne, aby som vám vysvetlila, čo sú študentské firmy, je to projekt pod záštitou teda Junior Achievement Slovensko, čo je teda slovenská inštitúcia, ktorá je ale aj európska a celosvetová. Jej cieľom je ekonomické vzdelávanie. Je to vzdelávanie metodou learning by doing, čiže učenie sa skúsenosťou. Ide u nás na škole o voliteľný seminár, ktorý si vyberú tretiaci a vlastne ako keby simulujú chod akciovej spoločnosti. Na začiatku napíšu životopisy, vyberú si funkcie vo firme, mám prezidenta, viceprezidentov, tí majú rôzne oddelenia od marketing, výrobu, financie, predajú akcie. Akcie môžu predať maximálne v hodnote 100 kusov a maximálne 5 eur, jedna. Predajú ich kamarátom, rodičom, ak majú odvahu aj učiteľom. Majú valné zhromaždenie, musia sa naučiť písať podnikateľský plán, predtým ešte vymyslieť produkt, ten produkt reálne vyrábať, predávať, robiť mu marketing, na konci roka urobiť záverečné valné zhromaždenie, musia ako keby akcionárom vrátiť vklad plus dividendy. Platí tiež, že Junior Achievement Slovensko im ako keby simuluje štát, čiže im chodia na daňové kontroly a musia im odvádzať dane. A sú s tým spojené aj rôzne súťaže, napríklad taký známy veľtrh študentských spoločností. Ak by ste sa chceli niekedy pozrieť, je to v Bratislave, v Avione, vždy niekedy v marci alebo začiatkom apríla. A najlepší z týchto ako keby slovenských súťaží postupujú na európske alebo celosvetové finále. Ja učím aplikovanú ekonómiu a vediem študentské firmy od roku 2006. 15 rokov. Začínala som, keď som mala 23 a bola som tesne po univerzite. Dnes mám 38. Môžem povedať, že študentské firmy a ja sme spolu vyrástli a dospeli. Platí tiež, že mohla by som rozprávať veľa o úspechoch. Aký je to pocit, keď ste najlepší na Slovensku? Keď vaši študenti sú najlepší v Európe? Alebo najlepší na svete? Aký je to pocit, keď hrá Tina Turner Simply the Best, búchajú okolo konfety a vašim študentom tlieska Európa. Ale to je len ako keby taká čerešnička. Len povrch. V skutočnosti sú dôležité iné veci, ktoré sa naučia oni a ktoré som sa naučila aj ja. Ja som sa napríklad naučila, a pre mňa je veľmi ťažké, vždy urobiť taký ten step back, ustúpiť a nechať priestor. A toto ma tieto projekty naučili. Že je to ich projekt, nie môj projekt. A že v tom momente ich musím nechať robiť chyby. Pretože aj z tých chýb sa učia, že ja som kvázi len záchranná sieť. Druhá vec, ktorú som sa na týchto projektoch naučila, je to, že musím delegovať. Že naozaj neviem všetko a že tu sú ľudia z branže, sú tu manažéri, sú tu podnikatelia, ktorí môžu a radi prídu na hodinu a budú zdieľať skúsenosti alebo svoje inšpiratívne príbehy a že tie deti posunú zasa niekde inde. No a tretiu vec, ktorú som sa naučila, je, že keď potrebujete pomoc, skoro nikto na Slovensku vám nepovie nie. Za 15 rokov, vždy keď som úplne natvrdo zdvihla telefón a povedala: "Dobrý, volám sa Eva Wolfová, som z gymnázia z Poštovej a chcela by som." A pokiaľ to bolo v silách a v schopnostiach tých ľudí, čiže išlo o prenajmy priestorov alebo možno aj finančnú podporu pre tieto projekty, nikto, naozaj skoro nikto mi nepovedal nie. A ak mi povedali nie, skúšali hľadať alternatívy, ako mi pomôcť. Slovensko je plné dobrých a prajných ľudí. To ma naučil tento projekt. Ale to, čo to naučí ešte študentov, je ešte silnejšie.
úplne prvé ich to naučí, že obmedzenia a ako keby hranice si kladú vlastne oni sami. Ja viem, že vy si poviete, že 17, 18, to máš mať pocit, že dobiješ svet. No spomente si na seba v 17 a v 18. Naozaj vás ten svet nelákal? Naozaj ste nemali občas strach? A to ich naučí tento projekt, že tie hranice, tie obmedzenia sú len v ich hlave. Myslím na Petru, ktorá prešla tiež týmto projektom a kedysi na začiatku len snívala o tom, že by študovala architektúru a tajný sen bol, že v Prahe. Nakoniec dnes je Petra architektka. V Prahe. Myslím na Kristínu, ktorá nevedela po anglicky. Mala za sebou 3 roky angličtinu u nás na gymnáziu a my sme vtedy vyhrali postup na európske finále do Norska. Ona sa za 4 mesiace tak naučila anglicky, že by som povedala, že naučila sa to až na level, že budem flirtovať na afterparty s native speakerami. Každopádne o niekoľko mesiacov na to zmaturovala na úroveň B2 z angličtiny na percentil 75. To je ten ťažší level angličtiny, z ktorého môžete maturovať. Druhú vec, čo ich to naučí podľa mňa, je nebáť sa zodpovednosti. Nám s hypotékami, s prácou, alebo na voľnej nohe, s deťmi, nám sa to zdá, že aká zodpovednosť. Ale keď máte 17-18 a zrazu musíte vyplácať nejaké platy, prichádzajú vám objednávky, vy to musíte odosielať, musíte riešiť aj sťažnosti zákazníkov, je to veľký challenge v tomto veku pre nich. No a úplne, že najdôležitejšie, čo ich to podľa mňa naučí, je pracovať s ľuďmi. Pretože dovtedy sú to vaši kamaráti, spolužiaci, alebo to dievča, alebo ten chlapec, ktorý sa vám páči. Zrazu je to kolega vo firme. Buď na úrovni, že je to viceprezident a podieľa sa na rozhodovaní, alebo je to zamestnanec, s ktorým musíte jednať. A zrazu ide o to, že nie sme len kamaráti, zrazu sme len profesionáli. A to, ako sa správaš a ako pracuješ, ovplyvňuje chod našej firmy. Ale zároveň sme kamaráti. S tým máme problém aj v dospelosti. Nie je to v 17. A oni sa s tým musia stretnúť a popasovať. Za tých 15 rokov moje študentské firmy robili veľa vecí. Kefku s pastou, energetickú čokoládu, bioúsnú vodu v čase, keď nikto netušil, aké veľmi bude in čokoľvek bio. Pred rokom robili ekologicky tuhý čistič nariad, ktorý funguje aj v studenej vode a tento rok robia markre na biele tabule z vosku, z voskových tlačiarní, aby ste nemuseli produkovať odpad z plastových fixiek, ktoré aj tak stále vyschýnajú. Platí, že každý rok dostanem 17 detí. A na konci toho roka ja vidím 17 lídrov budúcnosti. Vidím decká, ktoré hovoria anglicky, prirodzene myslia ekologicky, ktorí veria v rovnosť bez ohľadu na rasu, pohlavie či náboženstvo, ktorí sú Európanmi telom aj dušou. Každý rok ja vidím Slovensko. Nie také, aké je, nie také, aké sa nám javí. Vidím Slovensko také, aké môže byť. Každý rok, vďaka tomuto projektu, dostanem správu o a z budúcnosti Slovenska. A tá správa je plná nádeje a optimizmu. Ja očakávam skvelú budúcnosť. A vy sa určite pýtate, už teraz vám to vidím v očiach. Áno, áno, ty očakávaš skvelú budúcnosť. Veď oni odídu na vysokú niekde do zahraničia a už sa nevrátia. Áno, ale to už je výzva pre nás. Čo spravíme my, aby sa vrátili?